like a Hellcat. Čus, zdravím vás u dalšího videa, v kterém budeme hádat zvuky brawlerů. Pridám radši hlas. A jak nevíte, o tom je ta challenge, je to vlastně o tom, že oni nám dají nějaký zvuk a my musíme podat toho uhadnout, který brawler to je, no myslím, že to můžeme spustit. Riko. Je to Riko. Jop, Riko, věděl jsem to, to je easy. Jsem to tam kustivší, okej. Je to Crow, vám to povím vždycky pár sekund předtím, abyste mali čas aj vy popremýšlet. Mortis? No, okej, toto bylo easy celkom. To jsou easy zvuky, okej, to... Sorry, noob. Colt. Nice headshot. Uvidíte. Jo, je to Colt. Toto je Dynamike. OK, už asi nebudem čakať. Dynamike. Dynamike. Poco. On to mi svoje meno povedal, ty vole, ak by toto niekto neuhadol, tak to je noob. Frank? Oh, sorry, ja som to mi on povedal trochu skoro, nevadí, ale Frank. Frank? Je to tam. 3, 2, 1, je to Jesse. Time to get constructive. Yep, je to Jesse. 3, 2, 1, je to Nita? Budem odpočítavať a potom vám to poviem, okej? Nita. Je to Shelly? To by si mali vedieť. Shelly. Teraz pôjde stage 2, to vám za chvíľu vysvetlím. Pretože tam bolo 10-10, čiže to je... To je všetko? No nič. OK, to je všetko. Tak to trošku skombinujeme s viacerými challengeami. Nájdem teraz tú druhú. Ďalšia challenge je, že musíme uhadnúť brawlera podľa jeho animácie. Čiže ak tam bude napríklad taká animácia, tak to je proste. Ale môže to byť aj skiny, ktoré majú iné animácie. No ideme na to. Takže to môžu byť kľudne aj Phoenix Crow alebo skiny proste. Jesse. OK, zase budem trošku čakať a potom to pácnem. Jesse. Je to Pam? Toto je Mortis? On to hraje na nejakom privátnom serveri, ty vole. Toto je Poco? Aj keď som to povedal trošku skôr. Poco? No, tak toto by ste mali vedieť, jediný vták, Crow. No, toto by ste tiež mali vedieť, Penny. OK, tak prosím vám to potom pacím. Penny. Barley. No, ty vole, to není ťažká challenge. Toto tu je, by ste mali vedieť, myslím, Dynamike. S tým veľkým jeho ruksakom. No, predposledný, toto je Daryl. Vždycky to poviem pár sekúnd predtým, a keď náhodou niečo nebudem vedieť, tak to je proste môj. Toto je jediný veľký heavyweight v celej hre, Frank. Ja už tých brawlerov poznám, to je dosť ťažké, aby som niečo neuhadlo. No nič, ďalšia challenge. Ďalšia challenge spočíva v tom, že vlastne my budeme musieť uhádnuť zvuk tej super ultimátnej, no super abilitky toho brawlera. A budeme musieť uhádnuť podľa zvuku, ktorého nám tam dajú, takže myslím, že sa môžeme do toho pustiť. Je to Bibi, zase budem hovoriť tak neskôr trochu. Karl, to by si, to je také no. Podobný veľmi útok niekomu inému, ktorý asi pôjde.
ten Chico the Piper, to je jednoznačné. I o Piper. Tara a ten jej portál, hej, takže. Jop, ešte nemala remodel, keďže je to starší video. Toto je Rosa, ale toto najviac OP postava teda za svoju dobu. To by si to easy. Toto bol Poco. Jop, Poco. Ginny. Abo Gene, to je fuk. Jak ho nazývá Kiwi. Penny. OK. OK. Aj ten robotický zvuk je Barleyho. To je také. A teraz posledný. To neviem. Oh, bo, presne. OK, som si spomenula veľmi neskoro. No takže ďalšia challenge. Ďalšia challenge je veľmi podobná tej predchodzej, ako ste mohli vidieť, že sme dali super, akurát, že teraz to bude, že oni nám tam dajú nejaký obrázok tej super ability a my musíme prirovnať, ku ktorému brawlerovi to ide. No, zistíte, ideme na to, poďte. Prebaž toto, je Piperina, tu len tak, chápete, poviem skoro, lebo chápete, aby ako vzor, takže, a už asi viete, ako to robí. Toto je Bulova. Ako teraz bez srandy hovorím, že som si tie videa nepozeral dopredu, to proste jasné, že hľadať niečo na brúdne. Toto je Cole. To je easy, on je jediný z labuletky. No tak toto bude už viac hard. Že by Karol, on je ak tornádo, Karol? Leon, to bola neviditeľnosť. Jaha, ja som idiot. Dobre, nič, pokašľal som to. Iba Daryl je súd, to by malo byť easy. Daryl. Nice. Daryl, keď sa skúli, aj ide. Tiež to celkom dosť hard. Ja tak typujem Karla. Šili ma to ten blast. OK, toto už je ťažšia challenge. Uznám. Už ideme do ťažších. Mechanika. Karol? Toto už bude Karol? Ježiši, Jesse stavia. OK, viete čo, ja všetko hovorím Karol. Musím sa trochu aj inak. Toto je easy, to musí vedieť úplne každý z vás, ja tu mám poslednú sekundu Poco. To musel vedieť každý z vás, proste. Toto tiež easy, to musí vedieť každý, no aspoň myslím. Nita, ona vyhodí toho svojho macka. Ten macko veľký. Toto posledný a to je iba jeden z barrelerom a netopierov Mortis. Ďalšia challenge. Predposledná challenge. No a je to predposledná, spočíva v tom, že my musíme uhadnúť rarity daného brawlera. Oni nám tam dajú brawlera a my musíme uhadnúť, akú rarity má. No, nebude to úplne najľahší challenge, ale veď skúsme to, nie? Takže to spúšťam. To by mala byť ľahšia challenge ako tá minulá, uvidíme. Rarity. Legendárka, ale to je skôr skin, ale jo, je to legendárka, žltá je legendárka. To viete. Super Rare, toto je Rico je Super Rare. On tam bude dávať skiny, aby trošku zmiatol, ale no nič, je to easy stále. Dobre, tu napríklad skin nemohol dať, lebo Jean ešte skin nemá a je to Mythic. Jop, Mythic. Jo, tu nadal skin a je to Rare Brawler, Rare Boxer. Poco, to isté, čo jeho predchozí, Rare, ako El Primo. Jo, jo, tu tiež nemohol dať skin, keďže ešte skin nemá, je to legendárka, Leon. No dobre, tu dal skin, super. Mythic Mortis, Mythic. Dobre. Ešte tá rarity to nebola, je to Epic Frank. Tiež dal skin. No, toto tu je, no.
Super Air. Dobre, toto bolo na poslednú chvíľku, ja som normálne zabudol. Toto tu, posledný, musíte vidieť, legendárka, Phoenix Crow, najlepší skin proste, ďalšia, a posledná challenge. A v tejto poslednej challenge musíme hádať útok Brawlera, čiže oni nám tam dajú zvuk napríklad akéhokoľvek útoku Brawlera. Prvý, proste vám ukážem prípad toho prvého, ok, nič, proste mám nízky percenta batéria, to ignorujme všetci. Vám dám teraz na prvé iba akoby, hej, že ako to bude fungovať, dá nám tam ABC, a my musíme uhádnuť jednu z nich, že ktoré je čo, hej. Prebárs Ačko, Barley, Bčko, Shelly a Cčko, El Primo a my musíme vybrať niečo z toho. No myslím, že sa môžeme do toho pustiť. Prvé dobu je iba také akoby zvuk, chápete? Že vám ukážem. To je Spike. Takto. No dobre, challenge je trošku iná, to si myslím, že sa nevadí. Ale tiež je to super. Posledná sekunda. Dynamite. On mal blízky súdek. Dobre, vy môžete hádať toto ostatné sekundy, čo ja ešte nepoviem. A potom môžete do komentárov napísať. Crow. Dobre, lebo bol tam na tom poison, inak by som to ani neuhadol. Do komentárov mi potom píšte, koľko ste uhadli. Toto je viac hard, je to Tara. Keďže má to oko na hlave, teda až po remake-u má trošku iné, len to ešte, chápete, staré. No už je ja verzený. Colt, hej, Colt. To nikto iný nemá pištoľky. Toto je easy, to musí každý vedieť z vás. Iba jeden brawler má gitaru a ten brawler je Poco. Poco. Takže gitarový. To je sa už raz bolo ukázané, to je samozrejme super a to je Nita. Je super, aby Vítka je ten maco, takže neviem prečo to dali, ale dobre. Asi chyba. Toto by si mali vedieť, tiež je to super, aby Vítka je to Mortis. Je to teraz divné, že to bude super abilitku, ale aj neviem. Meteorit, to je El Primo, ale je to skôr Star Power. Rico má vlastne Star Power v striedacej guličky, no nič, majte sa krásne a čau.